Športové ozveny končíme v poľskom Zakopanom. Za účasti 4 tímov sa tu konal medzinárodný turnaj v konskom pole na snehu, no a zastúpenie malo aj Slovensko. Kapitán Peter Godáni, Martin Magál a Stanislav Herko tvorili tím, pre ktorý to bol jediný turnaj v pole na snehu počas tejto zimy. Naši mali k dispozícii 13 síce požičaných koní, ale niektoré z nich dôkladne poznajú. Koni sú pôvodom z Argentíny, ale požičané sú od majiteľov z Maďarska a z Poľska. Zhodou okolností ale 2 kone, ktoré mám požičané, tak sú majiteľov, ktorí ich získali odo mňa kúpou, čiže ja tie kone veľmi dobre poznám. V Zakopanom bolo poriadne chladno, ale ani teploty do minus 20 stupňov Celzia koňom nevadia. Koni to znášajú veľmi dobre ako zvieratá, sú prirodzene prispôsobené pobytu vo voľnej prírode, kde takéto mraze sú prirodzené takisto. A ich fyziognomia je v podstate taká, že ich napríklad dýchacia trubica je dlhšia, ten vzduch sa zohreje počas toho príchodu do plúc. A okrem toho majú zimnú srsť, ktorú im nestriháme tentokrát a v podstate si vedia vytvoriť tepelné podmienky, ktoré im zohrievajú telo. Dôležité je ich dobre krmiť, aby mali z čoho vyrábať tú energiu. Najtradičnejší turnaj v pole na snehu vo švajčiarskom St. Morici bol nedávno z dôvodu vysokých teplôt vôbec prvýkrát v 28-ročnej histórii zrušený. V Zakopanom nič podobné nehrozilo, veď snehu bolo požehnanie a chuť dosiahnuť pekný výsledok obrovská. Treba však povedať, že hrať na tráve a na snehu je veľký rozdiel. To sú 2 rôzne športy, ktoré sa náhodou hrajú s tým istým materiálom. Letné polo je rýchlejšie, akčnejšie, viac hráčov, väčšie rozmery. Zimné polo mne pripomína viac hokej. Ozaj arénový hokej, toho kontaktu je tam viac. Tá lopta nejde až tak rýchlo, ale je to také akčnejšie. Myslím si, že aj pre divákov to zimné polo môže byť atraktívnejšie, najmä ak sú to noví diváci, ktorí ešte polo nepoznajú. Väčšinou sa používajú 4 kone, každý na jeden čaker. Keď sa hrá na takomto malom ihrisku, tak sa dá aj dublovať. My sme mali každý po 3 koní, čiže my sme vlastne vždycky jedného, ktorého sme mali v prvom čakri, dublovali na 4. čaker. Stanislav Herko nás presvedčil o tom, že tento šport môže priniesť aj dramatické situácie. Každopádne z konečného 2. miesta sklamaný nikto nebol. Pre náš tím je to v zásade koniec zimnej sezóny. Toto je jediný turnaj, na ktorý sme sa prihlásili a pripravili sme si kone. Teraz dáme našim koníkom oddychnúť, pretože oni mali za sebou aj ťažkú letnú sezónu. Teraz sme ich znova trénovali takmer mesiac pred týmto turnajom, takže oddychnú si kone, oddychneme si aj my a možno vo februári začneme prípravu niekde v nejakých teplejších krajinách a v apríli už nás čaká letná sezóna tu na Európe. Tento pohár našim unikol len o vlások a tak možno na budúce.